kde používame len túto ľavú. Počujeme na zvuku, hej, maličky pridáva, cez spätný chod, pridáva, uberieme. Tu nám môžete vidieť main engine, otáčky na motore, main propeller, otáčky na vrtuli. Poďte teraz sem. Tento ovládač tiež nás zaujímať nebude. A teraz tu máme FU a auto. Follow up, čiže manuálny režim. Teraz ja vytočím kormidlo na 45 stupňov. Toto je reálne natočenie kormidla. To je ten axiometer, čo som vám spomínal. Board a starboard, čiže ľavé kormidlo, pravé kormidlo. Keď si ja dám na nulu, tak to oranžové, tá oranžová farba znamená, že reálne, kde sa nachádza to kormidlo. Žltá tam, kde ho chceš Žltá mať. je tam, kde som si ho ja nastavil. Tu je výchylkomer. Ten si ukážeme za chvíľočku. Keď dáme teraz autopilot, tak sa je 10 stupňov na 4,5, 19 stupňov. Pri tom nič nerobíme. A stále to kormidlo behá.